Jak vraví môj otec, keď nevieš jak ďalej, skús sa vrátiť naspäť na začiatok. Tak ja si pravím OK, vzal som to za svoje, odtedy to robím takto každý rok. Ale vážne, nerobím si srandu, že hľadám motiváciu, keď poviem, že možno píšem svoj posledný album. Ale kto vie, chcel som iba bordel, nech opakujú po mne, presne na môj podnet. A potom som sem dospel, že som emocionálne zničený, všetkými nenávidený, lebo som sa nechcel nimi zbytočne držať pri zemi. Tak som ich vytiesnil, lebo boli otravní jak hypery, tušej nusné jak pikery. Dajte mi pokaj! Chcel som im hovoriť len pravdu. Som len spomaliť čas, sa hovorí, že pomaly ďalej zájdeš. Ale není to tak, hodiny sa sypú, gravitácia ťa a piesok zemi a ty nespravíš s tým nič už. Chcel som len milión na účte mať, nedržať na úzde sa v tricine do dôchodku a postupne sa upratať k rodine. Na úspech jebať, no tá hudba je tak silná a stále mám čo povedať. Chcel som mať len rodičov po kope, žijú naspäť spolu v dome, tým pádom som v pohode. Chcel som dať ľuďom album, v tom momente ako sme si z nerieš dali pauzu. Vyplnil by som čas seba, zatiaľ nekam prásnu. Všetko je tak ako má byť, splnila sa väčšina z toho čo som si prial. A s tým som do budúcna úplne že fajn. A keď mi niečo bude chýbať, doplniť to tam, pripíšem na zoznam. Chcel som len to cítiť každý deň, nečakať na víkend, pokým sa bavíme. Ja chcel som len to žiť a zároveň nemysleť na love, vystúpať k oblohe. Ja